Ježkovia sú obyvateľmi mesta, rovnako ako my ľudia. Je bežné ich stretnúť na sídliskách, hlavne po zotmení. Je to najmä preto, že my ľudia im ničíme ich prirodzené prostredie na život a lesy či lúky premieňame na obytné zóny. Ale prečo vlastne život v meste Ježkom vyhovuje? Je to hlavne preto, lebo Ježkovia nachádzajú v meste dostatok potravy a svojím spôsobom nájdu tu aj ukrytí, kde sa teda môžu ukryť pred nejakými predátormi, ale hlavne je to kvôli potrave. Ježkovia to majú však v meste ťažké. Preto by sme im my, ľudia, ako dobrí susedia, mali pomáhať. Ako to napríklad urobili v meste Dubnica nad Váhom, kde žiaci základných škôl v rámci súťaže navrhli vytvoriť malé domčeky pre ježkov. Pilotný projekt sa ujal a tento rok ho mesto spustilo naplno. Na sídliskách postavili desiatky ježovísk, kde ježko trávi zimu, pričom Dubnica nad Váhom nie je jediné slovenské mesto, ktoré myslí na ježkov. Videli sme to už vo viacerých mestách, vlastne, že robia niečo obdobné. Vieme napríklad o Petržalke, vlastne, že tiež robili taký obdobný projekt. Neviem síce v akom rozsahu, ale robili niečo takéto. Vyrobiť ježovisko nie je vôbec ťažké. Potrebujete len lístie zo stromov, trošku hliny a zo pár starých dosiek alebo drevené palety. Ježovisko však musíte aj vhodne umiestniť. V Dubnici nad Váhom sa nachádzali na každom sídlisku, dokonca aj pri detských ihriskách. Ovplyvnilo to počet ježkov v týchto zimoviskách? Niektoré využívali aj deti na hranie, že neplnili ten účel, na ktorý boli stanovení, ale v tých odľahlejších častiach sme mali také, že naozaj tam sa ukrýva ten ježko, ale nechceme ich rušiť. Takže primárne hovorí sa, že sú to ukrytí pre ježkov, ale myslím si, že je to aj pre ostatných mys a podobné zvieratá, ktoré vyžadujú to teplejšie obdobie, zimovanie v zimnom období a tým, že sa čistia tie sídliska, už nie sú také možnosti ako v minulosti. Prečo ale vlastne ježkovia potrebujú v zime spať? Tak to je dôležité práve preto, aby oni boli schopní prežiť zimné obdobie, keďže oni vlastne majú nejakú tú hibernáciu, čiže oni sa teda zimným spánkom nejakým spôsobom zabezpečia na to, aby nemínali energiu v zime, keďže ten hmyz, ktorým sa oni živia, alebo teda tie živočichy, ktorými sa živia, v tej dobe nie je vonku. Aby teda prežili zimu, tak oni sa podobne ako napríklad sisle musia teda nejakým spôsobom schovať a prečkať v tom zimnom spánku. Po tom, čo som videla, ako sa Dubnica nad Váhom stará o ježkov, rozhodla som sa nimi inšpirovať a vyrobiť si takéto ježovisko aj ja. Dúfam, že čoraz viac ježkov bude môcť zimovať na sídliskách miest a na jar sa prebudie dobre odpočinutý.